Tu som videl zo pár videí, ako sa to chúďa utrápené z progresívneho Slovenska snaží dostať do politiky slovenskej. Ak by som bol na jeho mieste, tak by som sa snažil vyjadriť k tomu, ako sa dostalo aj do zahraničia, ako sa jeho rodina nedokáže zbaviť toho pocitu, že rozkráda slovenský majetok a že kradne. Odpovedz na túto otázku, pán Šimečka. To je tvoje meno. Nemohol som ti na to meno prísť, lebo pre mňa si nepodstatný človek, ktorý iba šteká do rohu a absolútne do neznáma. Ty si človek, ktorý podporuje ľudí, ktorí sú napríklad LGBT. Ty si človek, ktorý podporuje ľudí, ak som majiteľ firmy, ktorý vyrába práčky, značky, dajme tomu Whirlpool, hej? A ty mi povieš, že ja sa cítim ako varná konvica, tak ty ma aj zamestnáš. Lebo ja vyrábam práčky. Ja nezamestnám varnú konvicu. To je tvoja politika. To je politika progresívneho Slovenska, ktorí sa snažia zdehonestovať všetko kresťanské a všetko, čo Slovensko potrebuje. Well,